3-pack Forever Aloe Vera Gel. Obsahuje viac ako 99% čistého aloe vera gelu. Kompaktný výkon pre celé telo. Aloe vera prispieva k udržaniu normálneho imunitného systému. Zažite a vychutnajte si plnú silu aloe vera. Náš nápoj obsahuje 99,7% čistého aloe vera gelu so sviežou citrónovou nôtou, je bohatý na vitamín C, je bez cukru a bez pridaných konzervačných látok. Opatrne extrahované z dužiny listov rastliny aloe vera, cenné vitálne látky a živiny idú priamo do vášho pohára a pomáhajú udržiavať normálny imunitný systém. Forever Aloe Vera Gel nielenže chutí úžasne sviežo, ale vďaka 99,7% čistému aloe vera gelu poskytuje dôležité sekundárne rastlinné látky. Toto je kompaktný výkon pre celé vaše telo. V závislosti od vašej nálady je možné pitie aloe vera gelu rozšíriť o džúsy ako kokosové mlieko, maracuja, pomarančový alebo mangový džús, minerálnu vodu a čerstvé ingrediencie, ako je meta alebo citrón. Užívajte 3-krát denne jednu dávku 40 ml zmiešanú s 240 ml vody alebo šťavy. Pred použitím dobre pretrepte. Objednajte si tento produkt.